Pravý marcipán má široké použitie. Nie len, že ním možno potiahnuť tortu alebo vymodelovať rôzne figurky, ale dá sa použiť nastrúhaný do cesta na koláč alebo tortu. Ukážeme si, ako marcipán farbiť, vymodelovať z neho ružičku a vytvoriť marcipánové bombóniky. Na bombóniky budeme potrebovať 2 balenia marcipánu Dr. Edgar, 100 g preosiatého práškového cukru a 70 g brusníc. Na ozdobenie balíček polevy tmavej Dr. Edgar, balíček polevy svetlej Dr. Edgar a cukrové zdobenie Dr. Edgar. Použijeme valček a formičky na vykrajovanie. Na prípravu bombónikov prepracujeme marcipán s práškovým cukrom. Marcipán Dr. Edgar obsahuje 40% mandlí. Do marcipánu zapracujeme brusnice. Môžeme použiť napríklad aj rovnaké množstvo mletých pistácií alebo lieskových orieškov. Na pracovnej ploche zľahka posypanej práškovým cukrom vyvaľkáme marcipán na plát vysoký asi 1 cm. Formičkami vykrajujeme rôzne tvary. Na ozdobenie rozpustíme polevy podľa návodu na obale a bombóniky v poleve namáčame. Ešte kým poleva stuhne, ozdobíme bombóniky cukrovým zdobením podľa vlastnej fantázie. Bombóniky až do podávania odložíme do chladničky. Ak chceme mať bombóniky vnútri farebné, môžeme marcipán zafarbiť prísadami, ktoré nájdeme doma. Na tmavohnedé zafarbenie 100 g marcipánu použijeme 1 zarovnanú kávovú lyžičku kaká. Na žlto štipku kurkumy. Na zeleno použijeme 1 až 2 balíčky cukrárenského želé zeleného Dr. Edgar a na ružovo 1 až 2 balíčky cukrárenského želé červeného Dr. Edgar. Silnejšia intenzita farby sa dosiahne na druhý deň. Použijeme priamo prášok. Želé nepripravujeme s vodou podľa návodu. Postupujeme tak, že sypkú prísadu nasypeme na dosku, marcipán v nej vyváľame a dobre premiesime navlhčenými rukami. Pridanie týchto prísad chuť bombónikov neovplyvní. Marcipán Dr. Edgar obsahuje 40% mandlí. Vďaka jeho vláčnej štruktúre z neho môžeme ľahko vymodelovať aj rôzne tvary. Ružičky, lístky alebo zvieratká.